Veľké poloprázdne budovy náročné na údržbu. Aj takto vyzerajú mnohé slovenské nemocnice. Výnimkou nie je ani tá galánská. Aj v tomto meste musia pacienti behať za doktormi, ktorí sú roztrúsení po celom meste. V budúcnosti sa to možno zmení. Množstvo ambulancií súkromných lekárov je mimo nemocnice v rôznych častiach mesta. Pacienti tak absolvujú vyšetrenia na etapy a v prípade tých náročnejších na odbornosť a techniku musia predsa navštíviť aj priestory nemocnice. Jedným z cieľov nového riaditeľa Galánskej nemocnice je ich návrat späť. Určite budem chcieť, aby, aby sa vrátili. Zatiaľ som sa k tejto problematike nedostal. Evidujem, že, že to rezonuje. Ja im najskôr musím tie priestory nejakým spôsobom pripraviť, aby, aby som ich mohol potom nejakým spôsobom volať, že poďte. Nemocnica v Galante patrí od polovice júla do siete regionálnych nemocníc spoločnosti Svet zdravia a do konca tohto roka plánuje investície vo výške 3 milióny eur.